Jedna pjeva tuža, da se ti vas, da ja vidim na ti.
Yeah.
Oh,
Amen, halleluja, Ježíš je dobrý. Amen, a Ježíš je medzi nami, halleluja. Tí, ktorí mu dali svoj život,
že naše povolanie je sväté povolanie, kňazské povolanie, aby sme boli jeho ľudom vlastní na jeho slávu, aby sme boli jeho vlastníctvom, Božím vlastníctvom. Ďalej Biblia hovorí, že sme deťmi Božími. Je to tak? Ktorí sú tí deťmi Božími? Kto je dieťaťom Božím? Ten, kto uveril v Pána Ježiša, ten, ktorý ho vyznal, ktorý ho prijal, aj ktorý ho prijal od svojho srdca, ktorý ho vyznal svojimi ústami, tak práve tí Božie slovo zjavuje, že dal právo a moc stať sa deťmi Božími. Dal právo a moc stať sa deťmi Božími. Ďalej Božie slovo nám zjavuje, že všetci, ktorí vedie Duch Boží, sú synovia Boží, sú dcerami a synmi Božími, ktorých Duch Boží vedie. Rímanom 8. kapitola, ktorý vedie Duch Boží. Hej? Sú deťmi Božími. Takže Pánova vôľa je pritiahnuť v sebe všetky, aby zvestované bolo všetky, aby sme zostávali v ňom, aby sme boli jeho deťmi, aby sme boli jeho vlastníctvom. To je vôľa Pánova. Ďalej Božie slovo nám zjavuje jednu hlubokú pravdu, bratia a sestry, že sme domáci Boží. Že sme domáci Boží, že sme vlastníctvo Božie, ale že sme domáci Boží. Čo všetko znamená to slovo, čo všetko obsahuje táto pravda, že sme domáci Boží. Otvorte si Efežanom 2. kapitola 19. verš, nám o tom hovorí, ale je nutné si prečítať celú 2. kapitolu list Efežanom, lebo hovorí o tom, že sme boli stratení. Listie sa Žanom hovorí o tom, že sme boli stratení, že sme boli bez Boha, že sme boli bez poznania Boha, že sme boli ďaleký Bohu. A Efežanom, apoštola Pavla Efežanom nám hovorí 2. kapitola verš 19 nám hovorí, že sme domáci Boží. Hej? Takže tuto prečítam 19. verš. A tak teda nie ste už cudzinci, ani prišielci, teda ďaleky, ale ste spoluobčania svätých a domáci Boží. A domáci Boží. Takže Božie slovo nám zjavuje, že sme boli ďaleky, že sme boli stratení, že sme boli bez nádeje, bez Boha na svete. 2. kapitola hovorí Efežanom. Ale apoštol Pavol teraz pozbudzuje kresťanov, že už nie ste ďaleky, už nie ste cudzinci, ste spoluobčania kresťanov a ste domáci Boží. Domáci Boží. Si domáci Boží. Ty nie si mimo Boha. My sme posadení v Bohu. My sme domáci Boží. My sme deťmi kráľovstva Božieho. My sme synmi, dcerami, deťmi kráľovstva Božieho. Sme domáci Boží. A nie nejakí cudzinci, nie nejakí hostia, nejakí dočasní, ale my sme domáci Boží. Bratia a sestry, domáci Boží. Takže vidíme Božie slovo. Čo všetko nám zjavuje? Že sme deťmi Božími. Že sme prijali to právo, tú autoritu, tú moc. Že Duch Svätý nám bol daný, že sme vedení a že sme domáci Boží. Na mnohých miestach Biblie môžeme vidieť, kde Pán hovoril, je mnoho povolaných, ale málo vyvolených. Je to tak? Vo viacerých podobenstvách to Pán spomenul, že mnoho je povolaných, ale málo je vyvolených. Čo to všetko znamená, povolaný a vyvolený? Viete, bratia, všetci sme boli povolaní. Tak ako som povedal na začiatok, všetkým sa má kázať Evangelium Božie. Všetci majú počuť. Všetci sú povolaní počuť. Všetci sme boli povolaní. A všetci sme aj povolaní a vyvolení, aby sme sa stali Božími deťmi. To je Božia vôľa, aby sme nezostali iba pri počúvaní, byť povolaní počuť, ale aby sme žili ako vyvolené deti Božie. Aby sme sa stali deťmi Božími. To je vôľa Pánova. Všetci sme povolaní a pozvaní. A je na nás, či budeme žiť život vyvolený. Všetci sme povolaní počuť. Všetci sme pozvaní. Ale je na nás, či budeme žiť život vyvolený. Či budeme žiť ako deti Božie. Je to na nás. Či budeme žiť ako deti Božie. Či budeme žiť to sväté povolanie a vyvolenie, ktoré máme v Kristovi. Pavol o tom hovorí,
keď budete študovať Rímanom 8. kapitolu, to podobne hovorí o tom povolaní a vyvolení v Pánovi. Pavol hovorí, že sme boli povolaní a tí, ktorí boli povolaní, boli aj predurčení. To neznamená, že Pán nás iba povolal, aby sme počuli evanjelium, ale jeho stratégia je, že nás aj predurčil, aby sme boli deťmi Božími. Teda, aby sme žili to vyvolenie v Pánovi. Pán si nás povolal a aj vyvolil. Takže to je jeho voľa. Ďalej Peter o tom hovorí vo svojom druhom liste 20, aby sme, ktorí sme povolaní a vyvolení v ňom, aby sme neustále upevňovali svoje povolanie a vyvolenie v ňom. My sme boli povolaní, aby sme boli deťmi Božími, služobníkmi Božími, domáci Boží, aby sme upevňovali svoje povolanie a vyvolenie v ňom. Pozrime si rozdiel medzi poslanými a rozdiel medzi domácimi Božími. Pozrieme si rozdiel medzi poslanými a rozdiel medzi domácimi Božími. Zopakujem tému. Téma je, patríš medzi tých, ktorých treba stále pozývať, alebo patríš už medzi domácich Boží. A v tomto podobenstve, keď si pozrieme, tiež tam na záver Pán hovorí v tomto podobenstve, Matúš 22. kapitola, kde Pán hovorí, že mnoho je povolaných, ale málo je vyvolených. Ale Božia vôľa je, že tí, ktorí počuli, ktorí boli povolaní počuť, Božia vôľa je, aby sme žili ten vyvolený život ako deti Božie. Božia vôľa je, ale je na nás, či budeme žiť ten vyvolený život. Je na nás, či budeme žiť život Božích detí, alebo nie. Je to na nás. Takže poďme si pozrieť rozdiel medzi pozvaných a rozdiel medzi domácich. Rozdiel medzi ktorých stále treba pozývať a nejak ťahať, nejak im zjavovať, nejak im prosiť, ťahať a podobne, aký je rozdiel medzi domácimi Božími. Viete, pozvaní, prečítame si, vlastne prečítame celú kapitolu, je toho veľa, ale pozrieme si rozdiel medzi pozvanými a rozdiel medzi domácimi Božími a v jednom podobenstve, ako som hovoril, Matúš 22. kapitola, viete, o čom je to podobenstvo? Je to podobenstvo, kde kráľ pripravil hostinu pre svojho syna, teda svadbu svojmu synovi, kde pozval mnohí. A toto podobenstvo, Pán hovorí, vidíme, že toto podobenstvo je aj prorocké podobenstvo. Toto podobenstvo je prorocké podobenstvo. A toto podobenstvo hovorí o cirkvi, o úlohe cirkvi, ktorá má svedčiť stratení, ktorá má volať stratení ku Pánovi. A toto podobenstvo hovorí aj o posledných časoch, o posledných dňoch, kedy Pán príde pre svoju cirkev. A poviem len nakrátko, môžete si nalistovať Matúš 22, ale čiastočne poznáme ten príbeh, len poviem nakrátko, o čo ide v tomto príbehu. A tu si pozrieme ten rozdiel medzi pozvanými, a ktorí sú tí pozvaní a ktorí sú už tí domáci Boží. Aký je rozdiel medzi pozvanými a domácimi Božími. Takže Matúš 22 v tomto príbehu hovorí, že kráľ je Boh, ktorý vyskrojil svadbu svojmu synovi, teda Ježišovi. Ježiš je ten nebeský ženich. A všetko bolo prichystané, svadobná hostina bola prichystaná, lenže nebolo pozvaných, nebolo ľudí na tej hostine. Tak preto kráľ, Boh, otec, posiela sluhov, aby volali tých pozvaných. Najprv ide ku pozvaných, volá tých pozvaných, tí, ktorí tam mali byť, volá tých svadobčanov. A v tomto príbehu je napísané, že mnohí sa začali jednotlivo vyhovárať. Tí pozvaní. Jedni vraveli, že nestíhame, jedni vraveli, že nemôžu, kúpili domy, jedni polia a podobne. Začali sa vyhovárať a neprišiel nikto na svadbu, ktorú Boh otec pripravil. A potom kráľ sa nahneval a poslal znovu sluhov, aby pozbierali všetkých, ktorí prvé nájdu, aby ich prinútili vojsť. Aby ich prinútili vojsť, tak znovu vyšli sluhovia a koho len našli, tak ich voviedli. A chcem vám povedať, bratia a sestry,
O čo ide v tomto podobenstve? O čo ide v tomto podobenstve? Ako som hovoril, toto podobenstvo, Matúš 22. kapitola, je to prorocké podobenstvo. Je to o svadbe kráľovského syna. Je to o nebeskom ženichovi, o Ježišovi, ktorý má prísť pre svoju cirkev. A bratia a sestry, ide o to, v akom stave sme, v akom duchovnom stave sme, ktorých stále treba pozývať a volať, alebo sme v takom stave duchovnom, že sme domáci Boží, že vieme, čo má prísť a že sme pripravení na tú svadbu baránkovú, alebo sme v takom stave, ktorých treba neustále pozývať a volať. Aký je rozdiel medzi pozvanými a medzi domácimi Božími? Pozvaný je host, bratia a sestry. Pozvaní sa chovajú ako pozvaní. Keď niekoho pozveš, tak sa chová ako pozvaný. Je to tak, keď ho pozveš do svojho domu, alebo keď ho pozveš na svadbu, tak sa chová ako pozvaný. Pozvaný je host. Pozvaný môže meniť svoj názor. Pozvaný môže odmietnúť pozvánku. Je to tak? Nieraz sme odmietli prísť niekomu na narodeniny alebo na svadobnú hostinu a podobne. Je to tak? Pozvaný mení svoj názor. Pozvaný nie je stály. Pozvaný nie je ustálený. Pozvaný nevie, o čo všetko tam ide. Čo všetko bolo pripravené, o koho všetko tam ide, čo všetko to stálo. Ako keby poznal hodnotu toho všetko, tak určite len tak nemení svoj názor. To sú tí pozvaní. Pozvaní to môže odmietnúť. Pozvaní môže rozhodnutie zmeniť. Pozvaní môže odísť. Pozvaní sa chová ako host, a nie ako domáci. Chová sa ako host. Kajte bešal, sopeteral, kajte džal, kana končina so, ale domáci Boží vie, domáci Boží synovia, Boží, ak sme synmi Boha živého, ak sme deti Božie a žijeme to, čo nám zjavuje Božie slovo, tak by sme sa mali chovať ako domáci Boží. Ako sme čítali Efežanom 2. kapitola 19. verš, že už nie sme ďaleky, že už nie sme cudzinci, ale sme domáci Boží. A domáci Boží vedia, čo sa organizuje, vedia, čo má prísť, vedia, o čo ide otcovi, vedia, kto je nebeský ženich, kto bude ženich, vedia, kde sa bude odohrávať hostina nebeská, vedia, o čo ide, bratia a sestry. Ale pozvaní, ako tí z toho príbehu, zmenili svoj názor, rozhodli sa neprísť. Nezúčastniť toho poslania. Nejednali ako deti Božie, ako služobníci Boží, ale jednali ako pozvaní, ako hostia, a nie ako domáci Boží. A tak je to aj dnes u mnoho kresťanov, lebo nie sú ustálení, nie sú domáci. Tak to dnes je u mnohých kresťanov. Stále ich treba pozývať. Stále sa ich treba venovať, stále ich treba ťahať, stále ich treba presviečať, stále ich treba pozývať, neustále. Prečo? Lebo nie sú ustálení, nie sú domáci Boží. Lebo domáci Boží vedia, ako sa správa tome Božom, vedia, o čo ide, vedia, čo má prísť, kto prichádza pre nich, vedia, v koho uverili, vedia, komu slúžia. Vedia, kde patria. Takto sa chovajú deti Bože. Takto sa chovajú domáci Boží. Ale tak dnes je aj mnoho kresťanov, že sú ako tí pozvaní. Sú v tome Božom, ale sú ako tí pozvaní. Ale nie, brat, sestra. V dome Božom sa nemusíš chovať ako pozvaní. Áno, všetci sme boli na začiatok povolaní, aj pozvaní. Ale Božia voľa je, aby sme boli domáci Boží. Božia vôľa je, aby sme sa chovali ako deti Božie. Veď Pán hovorí, všetko je vaše. Všetko sa to deje pre vás, všetko je vaše.
poznáte ten príbeh o tých dvoch synov. Ten kráľ, ktorý mal toho marnotratného syna, ktorý šiel a zobral bohatstvo otcovo a premrhal. Ale poznáte stav toho druhého syna, ktorý žaloval otcovi, ktorý sa priečil. Stav toho druhého syna bol žalostný, bol biedný, lebo slúžil svojmu otcovi, ale nevedel, komu slúži, čo mu patrí. Janinová príbeho zná, odla duj to čavo. Kana avialeského prapále a peňale kadeské povedal otcovi, a kde si nikdy nič nedal? Vali, náš Boh je taký, že by nám nikdy nič nedal. Alebo že nám nič nechce dať? Či nie je nám darované všetko v Kristovi? Mne si nikdy nič nedal. Ani to kozliatko, aby som sa povesil so svojimi priateľmi, hovorí ten druhý syn. A otec mu hovorí, dieťa moje, veď všetko je tvoje. Ten syn stále čakal, aby mu otec dal. Ale viete, čo nevedel ten syn? Že si to môže ísť a vziať. Že si to môže dovoliť. Že si to môže zobrať. Viete prečo? Nemal taký postoj? Lebo nebol domáci Boží. Lebo nebol domáci Boží. Bol u svojho otca ako host. Ako pracovník, ako host, ako poslaný. A nežil ten vyvolený život. Ako to dieťa Božie. Ten domáci Boží. A to je ten rozdiel, bratia a sestry. Že sú kresťania, ktorých stále treba presviečať, ťahať, pozývať, upovedomovať a rôzne. Ale sú kresťania, ktorí sú domáci Boží. Ktorí žijú ten vyvolený život v Pánovi, ten darovaný život ako deti Božie. A Bože, nie je pravda. Domáci, veriaci, teda deti Božie, tí, ktorí sú povolaní, aj pozvaní, a žijú život vyvolený, teda život predurčený ako deti Božie, tak tí sú pripravení, zjavuje nám Božie slovo. Tí sú pripravení, tí sú pripravení, tí sa chystajú na tú svadbu. Viete, aký ďalej spomeniem, viete, aký hĺbšie spomeniem, aký rozdiel je medzi pozvanými a domácimi Božimi. Ako som hovoril, tých pozvaných stále treba presviečať, upovedomiť, že sa to blíži, treba ich znovu pozývať a podobne. Vynaložiť ďalšie úsilie pre nich, len aby prišli. Ale viete, ešte hlubší rozdiel, aký je medzi domácimi Božimi, je ten, že oni sa na tú svadbu pripravujú. Oni sa na tú svadbu jednoducho pripravujú, ale ten pozvaný mení rozhodnutie. Lebo je pozvaný, cíti sa ako host. Lenže Boh nechce, aby sme sa v jeho kráľovstve cítili ako hostia, ako pozvaní, ale ako deti Božie. A deti Božie, domáci Boží, oni sa pripravujú. Na rozdiel od pozvaných, ktorí menia rozhodnutie, oni sa pripravujú. Tak ako my, keď sme niekedy pozvaní na svadbu, už 2-3 mesiace vopred prechádzame všetky obchody, s najlepšími šatmi a podobne. Chceme dobre vyzerať na tej svadbe, na? Pripravíme sme spodrábia. No a keď? Deti Božie sa vopred pripravujú. Sa pripravujú na ten príchod toho ženicha. Čo povedal Pán Ježiš, Matúš, o desiatich pánach, o podobenstve? O desiatich pánach, ktoré s ním vošli? Pripravené, vošli s ním a dvere sa zatvorili. Ktoré vošli s ním? Tí pripravení, tí rozumní, tí múdre panny, tie pripravené vošli s ním. To sú tí pripravení, deti Božie, tí domáci Boží, ktorí neopúšťajú spoločenstva Božieho, ktorí neopúšťajú, ktorí nemenia názor, ktorí sa narýchlo nerozhodujú, ktorým netreba stále ťahať a ťahať a pozývať a pozývať. Preto Božie slovo hovorí, nemajte vo zvyku opúšťať svojho spoločenstva, lebo Pán je blízko, Pán prichádza pre svoju cirkev a domáci Boží sa pripravujú na ten deň. Aj neustále sa treba pripravovať. Preto Peter hovoril, neustále upevňujte svoje povolanie a vyvolenie v Pánovi, aby sme ako deti Božie žili, ako domáci Božie žili. Aby sme neprišli do stavu poslaných. Do stavu, ktorý neustále treba presviečať a ťahať. Haleluja.
Halleluja. Predstav si rozdiel, predstav si v tvojom dome. Máš deti, povedzme 6 detí, 5, 6, neviem, viacero detí. A predstav si tvoje deti, že by traja alebo štyria z nich vedia, keď je obed alebo večera, že všetci sme za stolom, obedujeme alebo večeriame, že by prišli za stolom a dvaja alebo traja z nich by neprišli. Nestolovali by s tebou, so svojimi rodičmi, by sa hanbili, by nevedeli, povedzme tie deti, keby sa nechovali v prírodzene v tvojom dome ako deti. Nevedeli by, čo smú, čo nesmú. Nežili by tú slobodu. Nežili by tú identitu deti. Kedykoľvek ísť do chladničky, alebo podobne vziať si, alebo pýtať si. Bolo by to zdravé. Bolo by to správne, bratia a sestry. No tak je to aj v dome Božom. Máme byť domáci Boží. Tak ako chceš, aby tvoje deti doma, za tvojim stolom a všetko, čo vlastníš, čo máš doma, že sa chovajú ako deti, ako slobodní a nie ako hostia. Poznáme hostia, keď prídu ku tebe hostia, tak sa chovajú ako hostia, ako pozvaní. Alebo keď si deti privedú kamarátov zo školy, tak sa chovajú ako pozvaní, ako hostia. Je to tak? Chovajú sa, je to vidno na nich ten rozdiel, na tvoje deti a na pozvaní, na hostia, na hosti, na návštevu, na návštevníkov. Ale takto to nemá byť v dome Božom. V dome Božom máme žiť ako deti Božie. Že vieme, toto všetko sa deje pre nás. Je nám to všetko darované od Pána. A máme žiť identitu Božích detí ako povolaní a vyvolení pre Božie kráľovstvo. Sme domáci Boží. Sme domáci, tak sa chovajte, bratia a sestry. Ako domáci Boží. Chovajte sa ako domáci Boží. Ako domáci, a týmto vás pozbudzujem, aby ste sa chovali ako domáci Boží. A nie ako hostia, nie ako ktorý neustále treba pozývať. Ste deti Božie. Ste deti Božie, chovajte sa ako domáci Boží. Je na čase, aby ste sa povznesli zo toho stavu. A ako je nutné, Božie slovo nám aj zjavuje, že úloha cirkvi nie pozbudzovať slabých, venovať sa slabým, ujímať sa slabých, pozbudzovať kleslých, starať sa o slabších, pozbudzovať vo viere a aj neustále pozývať, aj ťahať ľudí, venovať sa. Toto je úloha cirkvi, toto je úloha zboru. Aj to robíme, aj to budeme robiť pre slabších, pre tých, ktorí by sa stali nevernými alebo neviem. Toto je úloha zboru, ale je taktiež úloha zboru venovať sa bratom a sestram, aby prišli do dospelosti. Aby prišli do dospelosti. Je našou úlohou neustále pozývať, neustále sa venovať, ťahať aj slabý, ale našou úlohou je pozbudzovať vás, aby ste boli domáci Boží. Aby ste prišli do stavu dospelosti. To je vôľa Pánova. Aby ste sa chovali ako deti Božie. Aby ste boli upevnení v Pána. Aby ste boli upevnení v Pána. Nám nejde o počet. Nám ide o to, aby ste boli dospelí v Pánovi. Aby ste žili ako Božie deti. A úloha vedeniu zborov, úloha cirkvi je, aby ste boli pripravení na ten príchod Pánov. Aby ste pripravovali deti Božie, spoluslúžovníkov, bratov a sestry, na ten deň Pánov. To je naša úloha. Úloha cirkvi, bratia a sestry. Takže je nutné, áno, venujeme sa slabým, neustále pozývame, ťame, ale je nutné, aby si sa povznesol zo toho stavu, že neustále ťa treba pozývať, aby si prišiel do stavu, že si dieťa, že žiješ ako dieťa Božie, že si domáci Boží, že vieš, kde patríš, vieš, kde je tvoje miesto. Vieš, kde je tvoje miesto. A nepatríš už medzi tých, ktorých stále treba pozývať. Ty vieš, že si domáci Boží. Ty vieš, že žiješ ten povolaný a vyvolený život v Pánovi. A Pán si prichádza pre teba. Chceš byť pripravený, chceš byť upevňovaný v Pána. Sláva ti, Ježiš. A toto je úloha cirkvi. Toto je úloha zboru. Takže ako som spomínal, patríš medzi tých, ktorých treba stále pozývať. Budeme pozývať, ak je nutné. Ale Pánova voľa je,
aby si žil ako Božie dieťa. Aby si patril už medzi domácich Boží. Aby si patril medzi domácich Boží. Aby si bol v tom korábe záchrany. Aby si neopúšťal ten koráb záchrany, aby si nevystupoval počas plavby alebo cesty, aby si nevyskakoval z vode a podobne, lebo nám to je tu záchranné kolesa. Ale aby si patril v tom záchrannom korábe, aby si tam zotrval, aby si žil ako domáci Boží, ktorý ešte patríš. A je tak dôležité vedieť, kde patríme. Ja patrím v Kristovi. Moje miesto je v Kristovi. Prečítame, ak nájdem, prichádza mi jeden verš, prvý list Jánov, nádherné pozbudenie. Druhá kapitola sa mi zdá, Lóka Závazkýho záver pre ňom, že dneska to bude len tak narýchlo pozbudení. Prvý list Jánov, druhá kapitola sa mi zdá a amen. 28. verš. Prvý list Jánov, 2. kapitola, verš 28. Teraz deti, všude nade, navakel kýho pozvané, kýho čave. Teraz deti, zostávajte v ňom, aby sme mali dôveru. Takže keď máš dôveru, keď si v Kristovi, keď sa zjaví a neboli sme ním zahambení pri jeho príchode. A chaľo, čo je som povedal? Teraz, deti, zostávajme v ňom, aby sme mali dôveru, keď sa zjaví, kto? Pán Ježiš. A neboli s ním zahambení pri jeho príchode. Kedy budeme zahambení, keď nebudeme v ňom? Čo ty myslí apoštol Ján v ňom? Lebo mnohí sa odvolávajú na to, veď ja mám vzťah s Pánom, ja som v Pánovi a Pán je vo mne, ja som v Pánovi. Čo tu myslí apoštol Ján? Čo tu myslí apoštol Ján? Teraz, deti, zostávajme v ňom, aby sme mali dôveru, keď sa zjaví a neboli sme ním zahambení pri jeho príchode. Aby sme neboli zahambení pri jeho príchode, keď sa zjaví, aby sme zostávali v ňom. Čo to slovo znamená zostávať v ňom? V Kristovi. Teda v tele Kristovom, v cirkvi. V cirkvi. Ako deti Božie. A chalom buďane penel, bez som andre les dovin andre mandel, len sa šutárez. Ale ale ola penel. Teraz, deti, nehovorí len o tebe, o nás všetkých, o cirkvi hovorí. Množné číslo. Teraz, deti, zostávajte v ňom. Teda v Kristovi. V tele Kristovom, teda v cirkvi. V cirkvi. Keď sa zjaví a neboli sme ním zahambení. Pri jeho príchode. A chaľon, aby ste neboli zahambení pri jeho príchode. Ale že sme v cirkvi a tvoríme telo Kristovo. Sme spolu údby. A chaľon pravále peniale. Takže Avka sa peňo. A Maro Raj. Jeho vôľa je, aby sa kázalo evanjelium všetkým. Aby všetci sa dali na pokánie. Aby všetci boli zachránené. Všetkým sa má zvestovať. Mnoho je povolaných, Pán povedal. Ale málo je vyvolených. Mnohí sa káže. Mnohí sú povolaní počuť, ale málo vyvolených. Málo vyvolených. To sú tí vyvolení. Tí, ktorí žijú svoje vyvolenie. To, čo počuli, to, čo prijali a zachovávajú. Žijú život vyvolení. A to ako deti Božie. A to ako deti Božie. Ako ťa pozbudzuje tá cesta. Aby si upevňoval svoje povolanie v Pánovi. Aj svoje vyvolenie. Aby si žil ako dieťa Božie. Aby si bol domáci Boží. Lebo si bol povolaný, aj vyvolený. Si bol predurčený. Ako povedal apoštol Pavol, tých, ktorý povolal, tých aj predurčil. Pánovi šlo o to, aby sme uverili, aby sme počuli, ale aj o to, aby sme boli v ňom, aby sme upatrili, aby sme žili život deti Boží, aby sme boli domáci Boží.
Lebo Pán pre nás nemá dočasné povolanie, ale Pán pre nás má večné povolanie. A to v Ježišovi Kristovi, v ňom nám daroval večný život. My máme večné povolanie, tráviť s tým večnosť, bratia a sestry. Naše povolanie je nebeské, a je večné s Pánom Ježišom Kristom. A to tu len pozbudí nám pravále peniale. Takže pozývajme tých, ktorých neustále treba pozývať, venujme sa slavy, naštevujme, presviečajme, modlíme sa, ale cieľ je, aby boli dospelí s Pánom, aby žili ako deti Božie, aby boli domáci Boží, aby sa začali pripravovať, aby vyšli z toho stavu, neustále ich pozývať, aby prišli do stavu pripravovať sa na ten deň. Na ten deň Pánov. Na ten deň Pánov. Začni sa pripravovať, brat, sestra. Začni sa pripravovať na ten deň Pánov. Pán je blízko. Pán je blízko pre svoju cirkev. Pán je blízko. Začni sa pripravovať. Ktoré vošli s Pánom? Pripravené vošli s ním. Hovorí Božie slovo. Tí, ktorí boli pripravení, vošli s ním. Začni sa pripravovať, brat, sestra. Duchovne sa začni pripravovať na ten deň. Aby keď príde Pán, aby ťa našiel vo viere, žiješ ako Božie dieťa, stojíš v tom povolaní, očakávaš na svojho Pána. Takže patríš medzi tých, ktorých treba stále pozývať, alebo patríš už medzi domácich Boží. Rozhodni sa dnes, bratia, sestra. Brat, sestra, aby si patril medzi domácich Boží. Amen. Amen. Poďme chváliť Pána. Nebudem ďalej kázať, lebo je horúčava, teplo. Možno niečo ešte máte dnes na pláne, stínuť, staviť nejaký čas s rodinami vonku v tom dobrom počasí. Ale poďme chváliť Pána. Takže brat, sestra, brat, sestra, patrí medzi deti Božie. Patrí medzi deti Božie. Žij ako domáci Boží. Všetko je vaše, hovorí Božie slovo. Či viditeľné, či neviditeľné, všetko je vaše. A vy ste Kristovi, bratia a sestry. Vy ste Kristovi, všetko je vaše. Sláva tke, Miro, najmiro, Deo. A vás nám dala tu Ježiš. Sláva tke, Pani Kráv Ježišu, ja ben pozvinitel Deva. Bo ja ben aratel Deva, že si nás pozval do vzťahu s Tebou. Že si nás pozval uveriť Teba. Že si nás pozval, aby sme s Tebou strávili večnosť. Pane, daj, aby sme neboli v tom vlažnom stave. Daj, Pane, aby sme neboli, keď prídeš v tom vlažnom stave, ktorý neustále treba presviečať a nejak pozývať, nejak sa ich ujímať. Pane, daj, aby sme prišli do stavu dospelosti. Pane, daj, aby sme žili ten vyvolený život, ten povolaný a vyvolený život hodný Teba. Daj, aby sme žili ako deti Božie, ako domáci Boží, ktorí vedia, kde patria, ktorí vedia, kto je ich nebeský Otec, kto je ich Pán Ježiš Kristus. Daj, aby sme žili ako domáci Boží. Daj, Pane, aby sme tam žili ako deti Božie, že vieme, prečo sme v tele Kristovo, prečo zotrvávame v cirkvi, prečo milujeme bratstvo. Daj, Pane Ježišu, zjavenie do našho ducha, oživ, daj túžbu do našho srdca, do našho ducha, spolu s Tebou znášať a bojovať, Pane. Daj, Pane, aby sme upevňovali svoje povolanie, svoje vyvolenie v Teba, lebo sme boli povolaní uveriť, sme boli povolaní počuť tú najdôležitejšiu zvesť. A to nie je výmysly ľudí, nie bajky, ale živé evanjelium Pána Ježiša. Žije evanjeliu. O, Pane Ježišu, daj, aby sme, Pane, žili ten vyvolený život s Teba. Boli sme povolaní a sme aj vyvolení, boli sme predurčení, aby sme žili ako deti Božie, ako služobníci Boží, aby sme pripravovali sa na ten deň, Pane. Sláva Tvoj, Miro, Raj, modlite zdravá prenie. Diavolo pokoja te tiro imo. Diavolo radišamo za te tiro imo. Če sa ročamo. Ej čaj. Če sa na zavnicime. Panike ne deleske. Če čaj ne skaj platrines. Panike ne deleske.
Celestia, tie sú na Celestia na telos. Pani Celestia, že dnes slúžime za patrí dnes. Pani Celestia, že sa nás pozivíme a na nime čane, že sa čalo, že sa čaj a sa kvere, sa kvere a už aj sme Miro Raje. Slávačke Miro Raje, Miro Raje. Pani Terapie Ježiš, koje tu máme s tým ja prehla. Pani Terapie Miro Raje, že sa má to je tu ten. Halleluja. Halleluja, Miro Raje, Miro Raje. Amen, halleluja. Všetko lež Pána, poďme sa modliť ďalej, ja tu mám Pánu. Thank you.
Ježiša. Aleluja. Aleluja. Kto chce byť domácim v Božom dome? Aleluja. Kto je domácim? Amen. Aleluja. Amen, amen. Amen. Zo začiatku chcem povedať, že každá návšteva je vítaná, ale musíš sa stať domácim. Aleluja. Musíš, amen. Ďakujeme, pastor, za požehnané slovo. Bolo nám s tebou ťa počúvať. Obrad.
svojí svatého a svojí to požehnané slovo. Amen. Kama v tom, keď ten penel, že aj tu je služba, my sme mohli dávať skriepu pre Boží Boh. Lebo vieme, že aj tento Boží Boh sa platí za miestnosťou ako financí. A kde tá? Kama v tom, keď ten penel, že aj do Korinským 2. Penel pravde bola. Tu ako Korinským a každý vietra, ako si umieli srdci, bez jeho ochoty, alebo z prinútenia, ale lebo ochotného dávci ľudia. A páča opäňa práva, ale čakujeme sa, bola ochotného dávci sa vykáme, že trávala tie písmenino, ale nebude mestský okrem. Jo, tá čatú ide pre vám, že šiaľe na písmenie, to panovo večer, je skierka. A nemám hodinava, a tu je šarena, mačame sa na vás, pravi, tebe svojima, pre tebe svojima. Modlím sa, Pane, drahý Bože, tvojom svetlom vede, Pane, ako nám Ježiš a mamka, Pane, važne, ochotno nebo sa vedíme, a kam je te prispelila vedná na tebe, Pane, lebo tu mi žehnine zabudá, ojom te amina, te amina, lebo te samolo, Pane, aby sa mohli platiť v mieste, mamka, Pane, a Pane, kde nám tebe, vaše ochotné nebe, zále tu tebe Boží, ja sa modlím a ďakujem, že Pane, že existuje, Pane. Amen.